Minulý týždeň nám Peter Kohan poradil, ako si jednoducho a rýchlo vyrobiť psiu búdu. Ahoj, Peťo. Ahoj, Marcel. Tak čo vyrobíme dnes? Dneska som si pripravil kryt na radiátor. Ukážem ti, ako rýchlo a jednoducho vyrobíme tento pekný raster, ako vyrežeme otvor na vetraciu mliežku. Áno. A všetko, ako to dáme dokopy. Dobre, čím začneme? Raster začíname od rohu. Takže musím si vyrobiť takýto špic, áno? Áno, takýto pravovodý špic. Nezabudnite si na uhlomery nastaviť presne 45 stupňov. Mierka, na ktorej je zadefinovaný stred kotúča, je pri tomto type rezu veľmi dôležitá. Ak má navyše vaše zariadenie možnosť posuvného uhlomeru, veďte rez s jeho pomocou. Zaručí vám to požadovanú presnosť. Hrot takisto môžete zakresliť do stredu novovzniknutej hrany. Rez ale veďte z vonkajšej strany čiary. No, máme už vyrezaný. Takže potom môžeme ísť na ďalšiu látku, na ktorej nám stačí len 45 stupňový uhol. Ja som si to už predpripravil a na to, aby sme ich mali pekne rovnobežne, použijeme takúto vymedzovaciu látku. Ona je vlastne také istej hrúbky, ako sú tie lišty, áno? Áno, vlastne je to odpad z tých líš, ktoré sme už narezali. Dobre, čo ďalej? A teraz priečne poukladáme ďalšie. Aha, vlastne tým poskladaním nám vzniknú tie otvory, áno? Tým nám vznikne ten raster. No vieš čo, tak toto vyzerá celkom jednoducho. Áno, a ešte ti ukážem v podstate, ako odmerať si dĺžku lišty, ktoré potrebujeme na ten raster. Jednu stranu už máme zarezanú po 45 stupňovým uhlom, priložím si ju k stene a jednoducho si zaznačím ceruzku, kde budem robiť rez. Stále zostáva 45 stupňový uhol, áno? Stále 45 stupňový uhl. A teraz si ukážeme, ako to zospinkujeme dokopy. Dobre? Použijeme na to čaludnícky spinkovanie. Áno. Viete, tá hnedá preglejka tam bude stále? Túto podložku som si použil ako pomôcku, kvôli tomu, aby som si mohol tie lišty poukladať. Spinkovačom spinkujeme vždy postupne po lište, snažíme sa do stredu, aby sme nepreskočili žiadnu lištu. Nie je lepšie použiť klinčeky? Klinčeky nie sú lepšie, lebo klinčeky môže prebehnúť na druhú stranu a z estetického hľadiska je krajšia tá spinka. A so spinkovačom je to aj rýchlejšie? Oveľa rýchlejšie. Aha, takže po odstranení týchto pomocných líšt už máme hotový raster, áno? Presne tak. Môžeme si ho pozrieť. Tak to je fakt super. No tak toto by som zvládol aj ja. No a takto to vyzerá v celku. Hotové. S čím sa môžu ešte potrápiť naši domáci majstri? No, ideme si ukázať, ako vyrežeme ten otvor na tú hliníkovú mriežku. Ja som si to už predrysoval. Áno. Takže vyvrtáme 4 diery, áno? Takže 4 diery máme vyvrtané, čo teraz? Teraz priamočiarou pílou vyrežeme otvor. A aký list použijeme? Dal som tam pílový list na drevo. Dobre, poprosím ťa baterku. Dobrá, tú dosku ti nejak prichytím, alebo... Nie, prisvorkujeme si ju oslom. Dobre, krátke strany sú hotové, čo s tými dlhými? Teraz musíme znovu presvorkovať, aby sme mohli pozdĺžne prerezať. Dobre. Pomôžte si rýchlo upínacími svorkami. Umožnia vám zvládnuť niektoré operácie aj bez pomocníka. Špeciálne pri práci s priamočiarou pílou je dokonalé ukotvenie obrábaného materiálu nevyhnutnosťou. V opačnom prípade sa vám pílový list môže zakusnúť. V horšom prípade zalomiť. No a teraz sa poďme pozrieť, či to Peter dobre zameral. Áno, dobre. Peťo, čo ešte nejaký ďalší tip? Mám tu ešte jeden otvor pripravený, ktorý je dlhší a ten by sme mohli vyrezať kotúčovou pílou, takou špeciálnou technikou, ktorá sa volá zápichom. Prácu spresníte pomocou navádzacej lišty, ktorú opäť uchytíte svorkami. Túto jednoduchú, ale účinnú pomôcku oceníte najmä pri dlhších rezoch. Technika zápichu spočíva v plynulom vnorení rotujúceho kotúča do obrábaného materiálu a potom už len v presnom vedení rezu. Efektivita práce je neporovnateľná s priamočiarou pílou. Tá vám ale dobre poslúži na začistenie kratších rán. Presnosť práce overíte po zmontovaní jednotlivých dielov krytu. Takže domontoval som raster. A kryt na radiátor je hotový. Jednoduché však. No a ďalšie tipy pre domácich kutilov máme pre vás pripravené v novom roku.